zase doľava. Hej, zoberte si padla. Ty kokos, jak ma bolia. Tomáš. Tomáš, podaj mi to žlté poska. Podaj mi to žlté. Idem do stredu, páni. Ešte ne, ešte nechod donútra. Ešte došlo, že? Dobre, pádom dám kam? Komu? Ja ti chodím. Sorry. Haló, Hugo, posun sa. Dopredu. Posun sa. Po najprv zadný poďte ale. Tam nie sa najprv vážili. O jedným popruh ďalej. Zadný sem. Na tú stranu? Dobre, no. Čak sa vymenú. Podvihneme gate? O jedno ďalej. Dobre, vy mi môžete, dajte mi tie ich padla. Dobre, padla si dajte von z lode, chyťte ich za hrušky. Tak, a ideme spolu naraz, skočíte do tej prednej špice, hej. A naraz. Raz, dva, tri. Dobre, dobre. To by bola iná váha, ja. Nebolo to ale naraz. To by bola iná váha. Igro, ty si... Zase pôl vzadu! Raz, dva, tri. Jak to má tlačať, ako paličko, aj to jakú... Dobre, ideme všetci dopredu, hop. Sedí dobre? Áno, jak sa... Ostanete, nech si na mne. Ja stále padá dozadu. Dobre, si nešiel, dobrý deň. Jedna. Áno, Hugo, neplakaj sa. Pozerám podľa prvých. Ja už nemáme kontroluješ. Pavlo, nespí. Ide. Pavlo spí, to pláka, neviem to. Už si na druhej strane. Už to sa na čo vyhovára? Áno. Čo je zle? He? Nespíš o našeho týmu. Ja už mám moc dole. Jo, ty tam vždycky musíš byť na vadu. Keď padá. Potlač ti odtadu. Postav už. Ľavá strana, zabre. Na tú stranu? Ľavá strana, idete. Idem, však. Pavlo, jak ja musím. Jak ja. Pozeraj na mňa. Á. Je tam nejaká kačka dvojná. Zajdu. Je to pláka, kamarát. Do pol dávať. Viac. Pavlo. Hĺbšie. Pavla, pozor. Pozor. Raz. Ove, ova, svieš, hop. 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 Dáš kameru. Ja nás pardálov sa vystrali. Máme kameru. Máme kameru, aha. Na poriadku. Jano, sa zachytávaj tu. Pane Bože, vážne. Ešte tam bude veľké one, Tomáš, ako hovoríš. Ty páduj len naraz, dobre? Pavlo, neplákaj. Raz ideme do toho, poďme. Moje Maďari vpredu. Raz. Čo tam hľadáš? To je parmík, bolo. Poď dopredu. To si klesli, ne? Trošku to kleslo, ale ne až tak, ako bolo to v prvej jazde. Teraz je dobrá voda, teraz je taká akurát len. To zatiaľ, kým sa vypustí na ďalšiu jazdu, je asi mála. Keď nie, že by začala stúpať, že púšťali viacej z hora. Dobre, ideme všetci dopredu, poď. Kým máme ešte ako takú vodu, poď, zaber dopredu.
Záber dopredu, záber. Dobre, stop. A ideme všetci dozadu, poď záber dozadu, hop. Dozadu, dozadu. A všetci dopredu, poď. Záber dopredu. Pálu dopredu, dopredu. Dobre, stop. A záber dopredu, poď, hop. Pálu dopredu, poď. Poďme hore, hore, hore. Dopredu, dopredu. A ešte dopredu, poď, záber dopredu. Poď dopredu, dopredu, dopredu. A ešte dopredu, záber, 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 záber. A dozadu všetci, záber dozadu. Postarajte si na tie bočné válce. Zás ma chcel utopiť. Hej, poď do srdiečka, poď do srdiečka. Záber dopredu, hop. Dopredu, dopredu, pánuj. A poď dopredu, hop. Chlapi, posadajte si donútra do raftu, dajte si von popruhy, do raftu, do raftu. Von popruhy. Dajte si dole tie popruhy a sadnite si donútra. Daj mu von nohu z popruhu, dajte si von z popruhu nohy. Von z popruhov nohy. Von z popruhov. Dajte si ich von. Hej, hej. Nedrž sa lana, chod dole, chod dole. Dole choď, dole. Dole. Na brucho sa lana. Na chrbát, sorry, na brucho. Dobre, posadajte si na tie bočné válce. Dobre, posadať, dobre. Kríza je zažehraná, ideme dopredu. Dobre, dobre, dobre. Dobre, poď záber dopredu, lebo ideme na piču. To je jedno. Tí, čo majú pádlo, zaberajú dopredu. Kalabonga! Stop! Mňa trafilo to padlo do systému. Vtedy mi vyletilo z ruku. Dobre, posadajte si na tie bočné válce. Hej, ešte jednu mám. Kolega to vzdal. Zober ešte hento žlté tam. Daj. Ja mám jedno. Abo to žlté si zobereme, ne? Ne, to je vo vracaku, hoď. Dobre, môžeme povedať, či Paľo, poďte vy doľava. A vy poďte viac dozadu. Dobre, a vy zostaňte, kde ste. A ideme všetci dopredu, hop. Nevadí, to bude na tom závere. Dobre. Zrazu dobre traja.
odpadnú. To je oportunistické, nech odpadne. Ale mňa tak našlo sem to páda, nemá to nič. Zabereme, kde? Dobre, poď, zabereme všetci dopredu, poď, rozbehneme rád. Naraz! Pavlo, naraz! Poď, Pálu dopredu, Pálu dopredu.